Čaute všetci, chcel by som vás po novom roku pozvať na tréningy do Titan Gymu, či už na kontaktné tréningy, box, tajský box, AMA, alebo bezkontaktné tréningy, kondičný box, kondičný tajský box. Máme tu všetko potrebné, vrecia rôzneho typu, veľké, hrubé, aquabag, vzadu hrušky, v ringu, malé vrecia, taktiež úplne parádna výbava, lapovacia, lapy tajské, lapy boxerské, veľké štíty, všetko jak má byť. Dokonca tu máme parádne zariadenú silovú časť zónu, ktoré môžete v rámci Open Gymov cvičiť. Máme tam jednoručky, kettlebelly, lavičky, medicimbaly, expandery, trenažery, bežkárske, airbajky, veslárske, všetko možné a nemožné. A zároveň podstatná vec, máme tu kamaráta robotického, ktorý nám tu pravidelne okrem nás upratuje, takže je tu stále čistučko, je to udržiavané, takže nemáte sa čoho báť, tešíme sa na vás.